vyzerá nádherne. Rybári. Pekne, pekne. Pekne. Pozri, aké pupujiny toho mi, Maťo. Toto bude slušná ryba. Aha, silou mi to stiahneš. Priatelia, video poslednej šupiny sezóny zatiaľ vyzerá, že bude úspešné. Minus 5 stupňov, je naozaj mrazivé ráno, teda teraz je už také do obedie. Prvý záber a hneď prvá takáto rybka. Veľmi nás potešila. Paráda. Super. Ešte máme do večera čas, tak dúfam, že sa nám ešte dačo podarí. Super. Dracho, čo robíš? Robím si montáže teraz po tých dvoch rybách. Aha. Zmením si háčiky a dávam si nové nástrahy. To je vlastne, čo si tie dve ryby chytil? To máš na toto? Áno, áno. Jedna bola na popku a druhá bola na panáčika. Takto to vyzerá. To je vlastne popka Chilis. A toto druhé to je vlastne Chilisová popka, to je vlastne takisto Chilis, len je to prekvapnuté esenciálnym olejom black pepper. Tam stačí naozaj pár kvapiek dať do krabičky, guličky, pár kvapiek toho oleja a
perfektne tu prevonia. No a na vrchu je oktopusy. A tam, aj keď obsahuje black pepper, ja tam aj tak dávam ešte tiež pár kvapiek black peppera. Nádherne to prevonia. Žiadne vonia. Čiže super, super. Tak na obidve nástavy vlastne prišla ryba, takže nejdem to ani meniť, idem to nechať tak. A uvidíme, no. Dobre. Háčiky naostrené. Háčiky naostrené, no v podstate ani ostriť nemusím. Tak na tú popku používam kamakuri od Gordy. To sú akože brilantne ostré háčiky. To sú výborné. A na túto montáž, ktorú mám spravenú na D-čko s kickersom, tak ako dobre vieš, tak ja už dlhšiu dobu používam tieto spinnery a tie sú vynikajúce, veľmi dobre to drží a zatiaľ nemám s tým nejaký problém. Sem tam nejaká rybka padne, ale to asi z každej montáže, takže ale vo všeobecnosti je to fajn. Dobre, tak ja to tam idem ešte rýchlo nahodiť. Tak, utekaj. Вот. Zima je zima. Čo? Máme tu 9 hodín, žiaľ Bohu musíme končiť. Pravidelnej pustia musíme všetci dodržiavať, doba lovu sa končí. Ale na to všetko, aká bola zima, teplota vody veľmi nízka, si myslím, že to bolo celkom fajn, nejaké ryby sme chytili, takže ja to hodnotím veľmi kladne. No a už teraz to počasie môže byť kadejaké, už asi veľa tých rybaček nebudeme mať, možno ešte nejakú jednu, dve spichneme. No však uvidíme. Ale tak čo nám ostáva, no. Ostáva nám už možno spomínať na tú sezónu a keď na to leto, ako sme tu bojovali a keď sa na tým tak zamýšľam, tak ty tam máš natočené nejaké zábery z leta, ktoré ešte neboli vonku. Áno, mám. A čo, ukážeme ich? Poďme im to ukázať. Tu sú. Go, go, go.